Ako funguje to spolunažívanie takýchto externých rodín? Toto je veľká téma, podľa mňa je aj tabuizovaná, lebo teraz tým, že sú tie rozvody a rozchody veľmi rozšírené, tak vlastne existuje veľa zmiešaných rodín, že moje deti, tvoje deti navzájom, partner s mojimi deťmi a s partnerovými deťmi, že tie vzťahy sú také neprebádané, teoreticky, skôr sú teraz tak prakticky zažívané a nejaké iba výstupy si z toho šerujú ľudia iba tak kamarátsky, ale nejaké oficiálne rady ti nikto nedá. A napríklad myslím si, že aj potom to je hlad v spoločnosti, lebo by sa preventívne dalo predísť mnohým konfliktom, keby sa o tom hovorilo otvorenejšie. A aj preto pripravujem ten svoj podcast, že si myslím, že už som v takom vývojovom štádiu. Tam vzniká veľa konfliktných situácií prirodzene a je to akoby automatické, že sa tomu podľa mňa nedá vyhnúť, že má to spolužitie nejaké štádia a nie vždy tie dobré, ale aj tie ťažké sa dá zvládnuť. Podľa mňa lepšie, keď ich čakáš, alebo keď o nich aspoň teoreticky vieš. Ja som nežila v rozvedenej rodine, naši sú stále spolu, ja mám 3 súrodencov, sa vodia za ručičky na prechádzky každý deň, že oni si pekne vychádzajú. Takže ja nemám tú skúsenosť z pohľadu dieťaťa. Tak bohužiaľ, jednoducho je to tak, teraz veľa detí tak vyrastá.